Tak ahojte, dneska vám chcem ukázať obrázky, ktoré som kreslila, alebo kreslili. Dobre, prvý obrázok, ešte za prvé. Ako počujete nejaký hluk, tak prepáčte. Prvý obrázok, takýto. Hej. Ten prvý obrázok. Ďalší, to čo kreslili. Určite poznáte. Mal som to na YouTube, a môj kamarát volal. To som poplatila. To som dávno milení. Makačka vyrobiť. To bolo ľahké. Sú to také fúzy. Dá sa to chytať, tie fúzie. Toto som kreslila s ockom. To mapa. To sme tak papierakový. Nábalný. Troška taká stará bola. Z druhej strany takto to vyzerá. Normálne taký kartón. Horený a nakreslený. No dobré. Toto. Mne sa strašne páčia psíkovia. Mám napadá takýto psíček. Toto čo tu je? To môj brat tam napísal. Takýto psíček aj s kvietkami. Potom takéto tam nejdem ukazovať. Toto je písmená. Hej. A takto je tam smiley, naša palma. Angry Birds. Angry Birds. To má tak, smiley. Toto som aj dávala. Sú to tieto pozvánky. Majú vyzerať takto, by ste videli. To je ešte pozvánka na oslavu. Takto vyzerá, tam sa môže písať. Tuto je potápač, kone, delfín a toto napíšete. No, takto. Tu mám iný nálepku. Môžu mať aj spolu, napríklad tam bol potápač. Tu je tiež. A na zadnej strane je takýto smajlik, môže byť aj takýto. A takýto. Dobre, má jazyk. Každý to má jazyk. Dobre, aj takto. Tam tu mám zo zvieratka vymyslené. To je naša palma, čo som s vami kreslila. Toto som nedokreslila. Sú to Simpsonovci. Som to nedokreslila, vidíte. Tu má byť Bart a tak, no toto už je dokreslené. A mala som to napísané, že dokončiť. Ale už je to. Tu Bart Simpson a riaditeľ je tam. Tam papier má. A tak. Potom tu mám taký nozov. Pozná. A na druhej strane, čo sme zo školy museli kúsiť jablko. Dobre, potom tu mám nalepených Angry Birds. Red, blue, yellow, white, black. Orange, green. Hej. Ďalší psík, keď som mala že 5 rokov, 6, tak toto som mala veľa. U starkej. No a čo som včera nakreslila, mne sa to strašne páči. Že vám to začalo takýmto. Tak by potom to rastlo. Toto je nalepené. Tak to rastlo a potom je to takto. Tu je napísané ja. Smiley. Tak napríklad, ja to nemám. To je očná linka a ja to nemám, ďalej si až tak špirál. Ale to niekedy, keď ideme do školy alebo tak niekde vonka, tak tuto. Vidíte, tuto je väčšia mezera. No, za to, že toto bolo vystrihnuté, tak som obkreslila, že toto tiež také bude. A tu som napísala, je to akoby číňované, niektoré strašne to páči. Tak.
dáme si strich. Tak, tu bolo, že čo som kreslila, mne sa najbližšie toto páči, hlasujte, ježiš, ja neviem, psíkovia sa vám páči, môžete do komentárov napísať, čo chcete, si to nevymažem, lebo môj kamarát si to maže. A mám tuto tak, tu si nevšímajte. Dobre, tu bude taká menšia infoška, teraz, v stredu bude to yes, aj keď nie. V stredu dostanem kolíška, to sú také kolíška, čo si dáte na tenisky. A s kamarátkou sme sa dohodli, že spolu budeme jazdiť, tak to bude super. No a tak to budem nakrútať, ako to rozbalujem. Ja si to vôbec nerozbalujem, uvidíte. Čo som natáčala, ochutnávku, mini ochutnávka, tak prepáčte, že tam nebolo viac vecí, lebo viete prečo. No a to by bolo všetko, tak musím s vami končiť, tak čaute.